prdelu, zase som prešiel na červenú, dúfam, že to nebude nejaký policajt. Aj. Dobrý deň, pán vodič. Viete, akého dopravného priestupu ste sa dopustili? Pán policajt, mám sa, že som si nevedomý nejakého priestupku. Prešli ste na červenú. Ale pán policajt, to bola veľmi silno oranžová. Ukážte mi váš vodičský preukaz. Viete, ja vodičský preukaz zvyčajne nosím, takže teraz ho nemám pri sebe. Ukážte váš techničak. A tak toto auto je trošku kradnuté, že obávam sa, že by som to tu niekde našiel. Čo máte v tom kasliku? Tak tu v tomto kasliku mám revolver. A čo máte v kufri? Tak v kufri mám mŕtvolu a polovicu prasaťa. Živého alebo mŕtvého? No, tak už obávam sa, že je mŕtve. Tu orol. Prosím, zasahuj vozidlo do diecézneho centra. Haló, zasahovka! Počúvaj. Nemá vodický, nemá ani techničák, auto je kradnuté. A vzadu má polovičku živej svine a mŕtvolu. Vodický. Ruka! Sorry, chlapi. Však má vodický. Technický. Ruka! Sorry, chlapi. Však má technický. Čo máš v kastlíku? Tak v kastlíku mám magnetofónové pásky do môjho autorádia. A v kufri máš mŕtvolu? A v kufri mám samozrejme rezervu, ako v každom aute, nie? Nemáš na mŕtvolu? Tak keď neviem, ale ten blbec ti bude tvrdiť, že som prešiel na červenú.